Dobrý deň, vítajte na stránke Princ2.sk. Pravdepodobne práve teraz uvažujete o tom, že sa budete vzdelávať v oblasti projektového riadenia. Ak hľadáte kvalitu, tak ste tu správne. Ale čo pre nás vlastne znamená kvalita? Našim študentom poskytujeme predkurzovú prípravu, ktorá obsahuje nielen detailný popis toho, čo sa majú učiť, ale dávame im aj dvojjazyčnú učebnicu slovensko-anglickú, kde je popísaná metodika Princ2 po slovensky a takisto získajú aj prehľad o základnej terminológii v anglickom jazyku. Poskytujeme im prístup do nášho internetového portálu, kde sú viac než 4 hodiny prednášok, ktoré sú detailne zhrnuté a obsahujú všetko dôležité, čo potrebujú študenti vedieť. Tieto prednášky je možné použiť nielen ako samoštúdium pred samotným školením, ale aj neskôr na obnovenie si svojich vedomostí. Na portáli takisto nájdú kompletné testy, podobné tým, ako budú robiť pri záverečnej skúške, takže sa môžu detailne otestovať a ohodnotiť svoje vedomosti. Na portáli je takisto množstvo dokumentácie, takže tí, čo radi čítajú, prídu si na svoje. Počas školenia vám poskytneme študijné materiály, kde nájdete takmer 500 plnofarebných strán. Každá priesvitka, o ktorej budeme hovoriť, má aj detailné vysvetlenie, takže sa vám bude veľmi ľahko opakovať prebratá látka. Naša učebňa je veľká, vmestí sa do nej minimálne 12 študentov, pohodlne umiestnených na stoloch. Miestnosť je klimatizovaná, takže v lete netrpíte veľkými horúčami, dá sa tu ľahko parkovať, v blízkosti máme niekoľko reštaurácií. A v neposlednom rade, vašim školiteľom budem ja. Mám certifikáty z viacerých metodík projektového riadenia. V oblasti Princ2 mám najvyšší certifikát Princ2 Professional. Naše školenia vediem dynamicky, so študentami máme diskusiu, pýtam sa, takže nikto neostane v situácii, že by nebolo odpovedané na jeho otázky. Samozrejme o tom, že či je školenie dobré alebo zlé, sa dozviete, až keď ho absolvujete alebo keď sa ho zúčastníte. Ale u nás je to ináč. Môžete prísť pozrieť sa na niektoré z našich školení. My to nazývame ochutnávka. Objednajte sa, prídite a uvidíte sami, ako naši študenti pracujú, ako sa školia a ako ohodnocujú svoje získané vedomosti. Teším sa na vás.